Keď sa povie Chorvátsko, predstavíme si dovolenku a 10 tisíce Slovákov, ktorí tam každý rok smerujú k moru. No kedy si bol pohyb ľudí opačný a Chorváti utekali na územie Uhorska, teda aj dnešného Slovenska, v niekoľkých vlnách. Kam najčastejšie smerovali? Prečo nemuseli niekoľko rokov platiť dane? Čo majú spoločné s prezidentským palácom v Bratislave, ale aj to, v ktorej obci sa ešte aj po vojne vyučovalo po chorvátsky, nám povie náš dnešný host, host 24 podcastu Andrej Solár, riaditeľ Múzea kultúry Chorvatov na Slovensku. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý, ďakujem. Moje meno je Veronika homolová totová a som editorkou jej History. Poďme teda k tým príchodom Chorvatov na územie dnešného Slovenska, teda vtedajšieho Uhorska. Začalo uh -huh. sa to už v 15. storočí, ale tá, najväč, tá najväčšia vlna, alebo dokonca niekoľko vln, prišlo až počas toho 16. storočia. Áno, áno. V podstate také prvé kontakty Chorvátskeho obyvateľstva so Slovenskom sú už na počiatku 12. storočia, kedy sa územie dnešného Chorvátska dostalo ako súčasť, stal súčasťou Uhorského kráľovstva, takzvaná Personálna únia. Takže v podstate aj tá chorvátska šlachta postupne v niektorých vlnách sa dostala aj vtedy. Ale samozrejme, to je len, to je len také zriedkavé. Potom samozrejme to 15. storočie, kedy už dochádza k tým výbojom osmanských Turkov na Balkán, nastávajú pohyby na celom Balkáne, čiže všetko to obyvateľstvo sa postupne, ako si tlačí smerom na sever do tých bezpečnejších oblastí. A po bitke na Krbavskom poli v roku 1493 vlastne dochádza k ako sme, ak, ak musí odchodu šlachty, časti šlachty do severnejších oblastí. A samozrejme, ako náhle sa dostala do tejto konfliktnej zóny Bosna, tak aj obyvateľstvo vlastne z Bosny sa postupne tlačilo smerom viacej na sever. Až vlastne na hraničiacu rieku dnešného Chorvátska rieka Una, do oblasti Kostajnice. A vlastne po prehratej bitke pri Mohači v roku 1526 e, samozrejme v Turci postupne sa dosť obsadzujú, neskôr obsadzujú Budín, dostávajú sa až na hranice Slovenska. Východné oblasti e, Slavónie dnešného Chorvátska sú takisto atakované, obsadzované Turkami. Takže tam, je, tam, tam nastal tak hodne horúco v týchto oblastiach. To som sa presne chcela opýtať, že oni vlastne ušli z toho územia, ktoré boli teda, bolo atakované osmanmi a tými tureckými výbojmi. Prišli ale aj v tej tretej vlne po bitke pri Moháči a práve vtedy to Uhorsko sa zmietalo v takých tých vnútorných nepokojoch. To znamená, kto bude ďalej vládnuť teda po smrti Ludovita II, ktorý zahynul teda pri úteku z Moháča. Áno, áno. No v podstate, čo sa týka samotného obyvateľstva, ide vlastne o prvú vlnu vlastne po bitke pri Moháči. To bolo také masívne stiahovanie obyvateľstva. E, áno, smrť, ľudov, druhého, Ludvita II., nástup, postupný nástup Habsburgovcov, vojna medzi pánovodními Ferdinandom I. a Jánom Zápolským spôsobila teda v oblasti tej hraničiacej severozápad Maďarska, juhozápad Slovenska, východ Rakúska, e, problémy aj z hľadiska osídlenia. I to bolo proste konfliktná zóna, takže mnohé oblasti sa vysídlili ľudia poutekali, zomreli a podobne. Takže v podstate do, tento región dostal, dostával dosť zabrať mm -hmm. v tom, tejto kvázi občianskej vojne. Ale zároveň e, po e, definitívnom úsadení sa Habsburgovcov v priestore dochádza k príchodu novej šlachty do tohto priestoru, samozrejme tých verných mm -hmm. e, panovníkov. A práve tento priestor okolo Bratislavy, ktorý bol taký, exponovaním, čo sa týka chorvátskej, chorvátskej migra emigrácie alebo imigrácie sem e, bol spôsobený tým, že vlastne e, na počiatku 16. storočia dochádza k vymreťu rodov, e, e, rodov svetorských pezinských grofov a pánovník vlastne dáva do zálohy pánstvo šla e, také tej vyššej šlachte. Mm -hmm ktorá vlastne financovala ktorá tú vlastne... jeho vojnu a vládnutie. Áno, ktorá mu vlastne požičala peniaze. Takže oni mu požičali peniaze pánovník dal do zálohu vlastne pánstvo. A samozrejme ten zeme pán potreboval ľudí na to, aby mohol mohol zvelaďovať to svoje pánstvo, aby mu proste prinášal zisky. A práve to, že na juhu, na juhu monarchie kráľovstva dochádzalo vlastne k existenčnému konfliktu vlastne a že tí ľudia boli v ohrození, tak postupne dochádza k riadenému presídlovaniu ľudí do bezpečnejších oblastí. A takto sa vlastne dostávajú postupne ľudia na naše územie, že vlastne uh, majiteľe pánstiev vlastne oni presidlovali tých ľudí smerom sem. Mhm. Dávali im vlastne, vymenovali um, takých tých kolonizátorov, respl, ľudí, ktorí vlastne privedli konkrétne počty ľudí, povedali im, že v tejto oblasti sa usidlite, tu na si postavíte dom, tu na výrubete les a budete obhospodarovať pole, vinohrad a podobne. Takže podľa takýmto spôsobom sa tie rodiny, celé rodiny dostali na toto územie. A to isté napríklad bolo aj, aj Červenokamenské pánstvo, ktoré kúpili zasa Fugerovci v roku 1535. Mm -hmm. To bola tá bohatá nemecká šlachta, podnikateľská, takže tí vedeli proste ako pracovať <laughs> s týmito vecami. Takže tí tiež využili vlastne situáciu a presilili ľudí. Uh -huh. A keď hovoríme teda, že okolie Bratislavy uh, samozrejme zostal nám tu napríklad chorvátsky grob, ale ktoré obce sú také typicky chorvátske? Teda? No, dodnes, dodnes máme vlastne 4 obce. Dodnes máme tri uh, obce, ktoré sú súčasťou Bratislavy. Uh -huh. Devinska na Vavescu, Čunovo Jarovce, niekdajší Chorvátsky Androv a potom uh, susediaca obec Chorvátsky grob. Ale samozrejme máme tu, mali sme tu kopec ďalších obcí, ktoré boli vyslovene chorvátske. A to bolo napríklad Zahorská Bystrica, Zahorská Bystrica, Lamač, Dúbravka z tej západnej strany, z východnej strany to boli napríklad veľké malé šenkvice, vyštuk. Dočítala som sa, že ich bolo v podstate až 80. Približne 80. Samozrejme, väčšino, väčšinovo osídlených bolo podstate menej. Mhm ale samozrejme až do 100 lokalít máme, kde, tí, kde tie chorvátske rodiny sa usiedli. Samozrejme tam, kde prišlo len zo pár rodín, tak tí chorvati tam v podstate po prvej generácii vymizli. Asi Asimilo, veľmi rýchlo. Proste. Uh -huh. To, je, to je dané tým, že keď ste absolútna menšina, jednotlivec, tak sa musíte prispôsobiť. Vráťme sa teda ešte možno chvíľku k tým šlachtickým rodom, lebo našla som takú zaujímavú informáciu, že napríklad uhorský panovník udelil zeme pánovi Mikulášovi z Rínskemu, z veľmi významného teda chorvátskeho pôvodom rodu, ktorý sa práve teda presťahoval, respektíve majetky mal spojené s územím dnešného Slovenska, takú výsadu, že ľudia, ktorých sem pristahuje, nebudú musieť dva až 12 rokov platiť dane. Áno, to, to, ale toto si vlastne mohli určovať aj samotní, samotní zemepáni mm -hmm. v súvislosti s tými novoprišlými obyvateľmi. V podstate s niečím podobným sa naše územie stretlo už v 13. 14. storočí pri veľkej nemeckej kolonizácii Slovenska, alebo A toto vlastne bolo druhé, trošku zase z, jedného, z, jednejho z inej jednej strany. Ale áno, od 2 od do 12 rokov, podľa toho, ako si, ako si vlastne určili podmienky e, s tými kolonizátormi, s tými, aj s, tými, s tými ľuďmi, v závislosti aj od priestoru, ktorý osidlovali, že do akej miery ten priestor bol nejakým spôsobom vyvinutý. Uh -huh. Ale pokiaľ to bol priestor, kde bol fakt len les a museli ho vyrúbať, museli obrobiť pôdu, tak tí ľudia potrebovali neskôr uživiť sami seba, aby mohli neskôr vlastne uživiť aj toho zemepána. Takže v podstate niektoré obce mali až povedzme 12 rokov a stalo sa, že po 12 rokoch skončili tieto slobody a desiatky rodín sa zdvihli a išli uh -huh. kde im to zasa druhý, druhý zemepán umožnil. Samozrejme, keď uh, sa už vypršala taká tá veľká migračná vlna a potreba toho nového obyvateľstva, tak už to skončilo, uh -huh. už nemali možnosti. Chápem. A dá sa vlastne povedať, aké také typické zvyky um, kultúrne, spoločenské si tí Chorváti priniesli, také, ktoré vlastne sa aj nejakým spôsobom možno zachovali, alebo sa tak dostali do tej slovenskej kultúry, že my už ani nevnímame, že toto bolo pôvodne teda uh, Chorvátske. Viete, ono, tí Chorváti prišli v 16. storočí. Čiže keď sa napríklad bavíme napríklad aj o odeve, je to veľmi ťažko povedať, pretože aj ten odev u nás sa vyvíjal súbežne. Uh -huh. Čiže vyvíjal sa rovnakým rovnaký spierom tým, že vlastne žili bok po boku. Takže v podstate veľa vecí je takých, že je otázne, kto koho viac. Uh -huh. A samozrejme, tak tá, tá hudobná kultúra zostala dodnes, uh, Chorváti si to držia. Je to jednak určite aj s tými, s tými kontaktmi a stykmi s uh, týmto tým, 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 domovskou krajinou. Alebo s tými burgenlandskými Chorvátmi, ktorých samozrejme viacej a sú aj k tej krajine nejakým spôsobom bližšie. Rozumiem. A poďme teraz sa dotknúť teda toho, čo som hovorila na začiatku a to je ten prezidentský palác v Bratislave. A. Aký je teda kontakt, alebo aké je spojenie medzi prezidentským Grasalkovičovým palácom a chorvátmi chorvátskom. Tak tento, tento kaštiel, v podstate palác, dá sa povedať na vidieku, pomerne v tom čase ďaleko za hradbami mesta, dnes úplne ja, v tom centre, dal vystavať Anton I. Grasalkovič. A on bol vlastne príslušníkom nižšej šlachty. Vieme, že tá šlachta, ktorá prichádza na územie Slovenska, tá chorvátska bola z väčšej miery nižšia, nižšia šlachta. Ale za isté zásluhy v službách panovníkovi niektorí príslušníci rôznych rodov spoločenské na tom rebríčku rástli. A jedným z nich bola samozrejme tento Anton I. Grasalkovič. Jeho otec bol predtým kastelanom Beckovského hradu, správca hradu. Bol síce e, nižšia šlachta, ale pracovala aj v také, také, také to, také, takouto formou. A že jeho syn, ten Anton I., vlastne vyštudoval vlastne ako advokát právo a vlastne postupne v rámci tej hierarchie tej úradníckej, tej administratívy kráľovskej vlastne rástol. Takže vlastne v, hlavne teraz v tom 18. storočí táto rodina narástla dá ja sa povedať, že 18. storočie je vlastne storočím tohto rodu Graslakovičovcov. Všetkých tr, vlastne troch generá tretia generácia vlastne skončila vlastne v polovici 19. storočia, ktorú vlastne Graslakovičovský rod vymrel. Mm -hmm. A základom toho, aby sa vlastne zachovala nejaká tá kultúra tej menšiny, je rozhodne jazyk. Ako to bolo s chorvátskym jazykom? Hovorila som, že dokonca bola škola, kde sa po chorvátsky vyučovalo ešte aj pár rokov po druhej svetovej vojne. Ako to vlastne s týmto jazykom na území dnešného Slovenska, hlavne potom ako Uhorsko teda už zaniklo a vznikla prvá Československá republika, vlastne bolo? Uh, čo sa týka Československej republiky, no po roku 1918 to mali Chorváti z hľadiska Chorváti, to v strednej Európe, na Slovensku pomerne ťažké, pretože oni ako menšina uznaní neboli. A, jednak to bolo aj vplyvom tým, že vzniklo Československo, ktoré bolo taktiež múty národnostné mm -hmm. a Slováci a Česi si tvorili väčšinu, ale dá sa povedať, v istých oblastiach dosť krehkú väčšinu. A to znamená, že viaceré tieto menšiny, ktoré boli aj slovánskej, nejakým spôsobom museli posilniť ten, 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 ten národ, uh -huh. hej? ten uh -huh. československý vtedajší. Takže vlastne aj tí Chorváti, ktorých bola v tejto oblasti niektorý v niektorých dedinách väčšina, aj po sčítaniach ľudu v roku 1921, uh -huh. tak vlastne boli, boli uznaní ako národ československý. Mal národnosť Československu, že nie Chorvátsku. Aj keď vieme, že tej dedine skoro nikto po, inak ako po chorvátsky nerozprával. A keď hovoríme teda o začiatku Československej republiky a ščítaní v roku 1921, koľko ľudí sa vtedy a dalo sa prihlásiť vlastne ako keby k dvom národnostiam aj vtedy, alebo nie? Ani nie. nie. Napríklad v Devinskej Novej vsi vieme, že zo sčítania ľudí z tohto obdobia máme zaujímavé zaregistrované jedného Chorvata, ale pritom bola to skoro čistá chorvátska dedina. Mm -hmm. Takže tieto, tieto šítania ľudu, čo sa tohto týka, sú veľmi otázne. Že koľko tých ľudí tu ešte vlastne bolo. Reálne, podľa šítania ľudu. Uh -huh. a, a ako to bolo teda s tým jazykom? Vyučoval sa na viacerých školách? Uh, u, u nás, na, naš, na našom prostredí to bol viac problém. Skôr to bolo, skôr to bolo v tej gradiščanskej tej, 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 oblasti, uh -huh. do ktorej kedy si patrili napríklad Jarovce Čunovo. Ote sa zachovali ešte aj, uč aj učebnice, hej, prírodopis, zemlopis, ktorý, vlastne tam ktorý tam používali. Ale v tejto, z tejto la ľavej strany Dunaja, mm -hmm. tak na tej strane našej s tými školami to nebolo také rúžové. Takže v podstate dá sa povedať, že chorva chorva respektíve v chorvátskom jazyku sa Tuna nevyučuje dodnes. A čo je spôsobené aj tým, že... Chorváti osiedlili územie okolo Bratislavy. A veľká Bratislava pohltila vlastne väčšinu týchto obcí, ktoré Chorváti osiedlovali. A to znamená, že Chorváti nesplňajú ani tie parametre tých 10% na to, aby vlastne mali uznani nejaké úradné tabule alebo, alebo niečo, čo vlastne iné menšiny, ktoré sú väčšie a v tých obciach majú. Uh -huh. Takže toto je to pre chorvátsku menšinu veľký problém. Takže, ale napriek tomu, že vlastne nemali školy do dnešného dňa sa zachovali 4 obce, kde sa pochodácky rozpráva je celkom slušné. To je. A ak si dobre pamätám, tak posledné včítanie uvádza nejakých 2000 ľudí, ktorí sa na Slovensku hlásia k, k chorvátskej, teda, národnosti. Áno. Myslím, neviem, či tam nie, nie sú zaratení celkovo aj tí, ktorí napríklad aj z tých posledných presídlení v rámci tých 90. rokoch, hej, čo veľmi veľa ľudí odišlo počas vojny v Jugoslávii, uh -huh. alebo aj za posledné roky, čo sa popristahovali vlastne sem. Takže asi je, tak, tak ty si mohli určiť, akože pokiaľ majú, majú občianstvo v, na, v Slovenskej republike. Ale čo sa týka menšiny, tam je to myslím, že okolo... No čo sa reálne hlási, je okolo tisíc ľudí, mm -hmm. aj keď určite ich je viacej. Len nie každý sa k tomu asi nejakým spôsobom prizná. Aj keď táto reč doma rozprávajú. Chápam. A vlastne, ako ste spomínali, tak chorvátska menšina bola uznaná až po roku 89 v podstate, ale stále teda bojuje s tým, že je veľmi malá práve tým, že je sústredená v Bratislave, nesplňa tú kvótu 10, respektíve kedysi až 20% na to, aby teda mala nápisy vo svojom jazyku. Ako reagovali tí ľudia, ktorí sa teda hlásia k tejto menšine na to, že vzniklo teda konečne múzeum? No, Chorváti vlastne boli uznaní v roku 1990, hneď vlastne po, po, pre, vlastne po páde, režimu. Páde režimu a vtedy vlastne začala tá emancipácia, ale ja sa povedal aj všetkých menšin na našom území. No a vlastne už ku koncu roku 1990 vlastne začali vznikať rôzne spolky. To ste chorvátske kultúrne spolky v týchto obciach a samozrejme zastrešuje ich kultúrny, chorvátsky kultúrny zväz na Slovensku ako celok. No a Samozrejme, to nadšenie tam vtedy bolo obrovské, pretože mohli sa priznať niečomu, čo už aj ich generácie predtým nemohli. Mm -hmm. To znamená, že vznikol festival chorvátskej kultúry, ktorý bol aj je dodnes vlastne najväčší v Nové vsi, ale samozrejme sú aj festivaly ďalších obcí ako Jarovce alebo v Chorvátskom grobe. No a vlastne múzeum vzniklo v roku 2006, ale ešte v roku 1996 vzniklo dokumentačné centrum chorvátskej kultúry na Slovensku v rámci Slovenského národného múzea a historického múzea. Uh -huh. Takže 10 rokov fungovalo ako odborné pracovisko a v roku 2006 vzniklo samostatné múzeum v rámci Slovenského národného múzea. A keď k vám teda návštevník príde, čo tam uvidí? Tak my máme v podstate dve expozície. Jedna expozícia v našej hlavnej budove je zameraná na dejiny a kultúru Chorvatov na Slovensku vo všeobecnosti. Je to najmä teda etnografická expozícia, keďže na, aj naše zbierky sú hlavne, majú hlavne etnografický charakter. No a e, potom máme druhú vysunutú expozíciu od roku 2015 a to je dejiny a kultúra Chorvatov v Devinskej Novej Vsi, ktorá je vlastne zameraná zase na chorvátske obyvateľstvo v Devinskej. To sme využili aj z shodovosti s tým, že bola tu susedná budova, máme zbierkový fond, takže mohli sme vlastne rozšíriť vlastne naše, naše expozície aj týmto rozmerom. No a samozrejme robíme rôzne výstavy, ktorými prezentujeme kultúru a históriu národnostnej menšiny u nás. To bola taká séria výstav o, o, o tých obciach mhm. ako Jarovce, Čúnovo, Chorvátsky grob, Devinská Nová Ves, osobnosti Chorvátov na Slovensku ktorú máme momentálne, sme minuloročovali v Chorvátsku. Tento robí mal byť ešte raz otvorená ako reprizovaná. v Našiciach, kde sa žije Slovenská národná menšina v Chorvátsku. No alebo napríklad o výstava o Ferdinandovi Takáčovi, ktorý bol sa významnou osobnosťou z, z tých súčasných dejín, tie súčasné osobnosti. On bol kniaz jezuita, a vlastne bol prezakovaný bývalým režimom vlastne v 50. rokoch ako príslušník príslušník jezuitského rádu bol internovaný v kláštoroch a prešiel si teda pozaj po peklom. Čo sa týka tej chorvátskej menšiny na Slovensku, z vášho pohľadu ako riaditeľa múzea, čo by možno potrebovala na to, aby dokázala nadalej udržať vlastne aspoň tú časť tej malej kultúry, ako hovoríte, že sú ešte stále rodiny a tie dediny, alebo teda časti Bratislavy, kde sa rozpráva takým tým chorvátským nárečím, zrejme, teda upraveným už po, po tých stáročiach. Čo by ste na to potrebovali? No v mnohých obciach mladá generácia mladá generácia, ktorá by, a keď v niektorých obciach, ako napríklad v Jarovciach, v Čunove, aj v chorvátskom grobe, sa je mladá generácia, ktorá má záujem pokračovať v týchto veciach, uh, také tej uh, také pokračovaní tej vlastnej kultúry a, a histórie týchto rodín. A v rámci, v rámci vzdelávania síce je medzi ministerstvami školstva taká zmluva, že v Chorvátsku aj na Slovensku sú lektory v rámci katedier, ale v rámci základných škôl, ktorí vlastne vyučujú chorvátsky jazyk. A takže, takže je lektor, ktorý má neviem či jednu alebo dve hodiny v týždni v, v školách v týchto obciach. A vlastne záujemcovia, ktorí chcú, môžu dať deti akože sa učiť chorvátsky jazyk, ale spisovný. Nie miestny, ale spisovný jazyk. Mm -hmm. Samozrejme, Chorvátom na Slovensku chýba reálne vyučovaný uh, vlastný jazyk, jazyk na školách. Rozumiem. Pán Solár, ďakujem vám veľmi pekne, že ste nám prišli teda porozprávať na začiatok takto úvod o tom, ako vlastne Chorváti prišli na Slovensku, v ktorých vlnách, čo sa zachovalo z tej ich kultúry a teda pozývam všetkých našich divákov a poslucháčov, aby sa teda do toho vášho múza išli pozrieť, aby sme teda zistili viac o tejto krásnej národnostnej menšine, ktorá tu teda žije stáročia. Ano. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem. Ak máte radi historické témy, zaujímajú vás miesta, osobnosti alebo napríklad aj príbehy rôznych umeleckých diel, stante sa fanúšikom nášho Facebooku Jeho Historie SK, nájdete tam množstvo zaujímavých informácií. Ďakujem veľmi pekne, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenie na budúce.